Máme tu ďalší piatok a to znamená ďalší súhrn prestupového obdobia, ktorý vždy doplním aj o novinky z sveta. V dnešnom videu nebudú chýbať prestupové špekulácie, oficiálne oznamené prestupy, ale ani tie aktuality a zaujímavosti. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Väčšinou začínam video nejakou fakt mega bombou, no tento týždeň bol na nejakú fakt top správu trošku skúpy, ale v tom ďalšom týždni sa nám rysuje viacero zaujímavých prestupov. A tak začnem prakticky tým, o čom budem možno hovoriť aj v tom ďalšom týždni. Ale tak pevne verím, že žiadna z týchto správ sa behom 24 hodín oficiálne nepotvrdí a ak áno, tak snáď mi to odpustíte. Podľa Sky sa finalista Ligy majstrov Tottenham Hotspur dohodol na prestupovej cene za francúzskeho záložníka Tanguja Endombeleho. Londýnsky klub pošle údajne do francúzska čiastku vo vyše 65 miliónov eur, čím by sa tento talentovaný futbalista stal najdražším hráčom v histórii Tottenhamu. Doposiaľ bol najdrahším hráčom klubu Davidson Sanchez, ktorý stal 36 miliónov libier. Pekné prekročenie rekordu. Agent Romelu a Lukaku a Federico Pastorello sa v Miláne stretol s predstaviteľmi Interu Miláno. O samotnom záujme Nerazuri sa Pastorello vyjadril. Lukaku má svoj sen, no nie je jednoduché ho uskutočniť. Ale áno, je pravda, že Inter Miláno sa snaží získať Roma. Uvidíme, ako sa to celé nakoniec vyvinie, ale vyzerá to veľmi zaujímavo. V Taliansku ešte ostaneme. Podľa talianskej Sky je Gianluigi Buffon pripravený na návrat do Juventusu. 41-ročný víťaz majstrovstiev sveta, ktorý strávil v Juventuse pred odchodom do PSG 17 sezón, má so starou dámou podpísať ročný kontrakt, po ktorého vypršaní by mal dostať funkciu vo vedení klubu. Bude z toho posledný pokus o zisk ušatej trofeje? Všetko tomu nasvedčuje. Neutichajú ani špekulácie o príchode Joao Felixa z Benficy do Atletica Madrid, v ktorom by mal nahradiť Antoana Griezmana. Nestiel som to ani dopísať a už sa objevila oficiálna správa zo strany Benfiky, ktorá potvrdila, že dostala ponuku od Atletika vo výške 126 miliónov eur. Neskutočné prachy. Prestup je teda viac ako na spadnutie. V prípade Atletika by sa prakticky jednalo o nahradenie Griezmana v štýle kus za kus. Jedna čo sa pozície týka a jedna čo sa prestupovej čiastky týka. O nahradení kvalit Griezmana môžeme viesť diskusie, nie však v tomto videu. 4. ráno prišlo talianskej Sky so správou, že jeden z najviac talentovaných futbalistov na svete, Matias de Ligt, súhlasil s osobnými podmienkami zmluvy a stane sa novou posilou Juventusu. Očakáva sa podpísanie 5-ročného kontraktu, ktorý vyniesie holandskému stoperovi ročne vyše 12 miliónov eur. Že by ten Ronaldo dokázal tak ovplyvniť tohto Holandiana? No, možno aj áno. Za prakticky potvrdený prestup môžeme považovať príchod Arona van Bissaku do Manchesteru United – opäť podobne ako predchádzajúce prestupy, možno je už aj oficiálne potvrdený klubom. Každopádne fan Bisaka na rozdiel od ostatných už bol odfotený v Manchestri, na svojom osobnom profile fotku z detstva v drese Manchester United prakticky potvrdil to, o čom sa dlhé týždne jednalo a špekulovalo. 21-ročný pravý obranca bude stáť červených diablov 45 miliónov Libier, ďalších 5 miliónov môže putovať do Crystal Palace v rôznych bonusoch. Ak by boli informácie o prestupovej cene pravdivé, fan Bisaka sa stane po Pogbovi, Lukakuovi, Dimariovi a Fredovi piatým najdrahším hráčom v histórii klubu. Derby County potvrdzuje, že umožnilo jedna Chelsea s Frankom Lampardom o uvoľnenej pozícii manažera v ich klube. No oficiálne potvrdenie zo strany Chelsea ešte neprišlo, no je na spadnutie. Londýnsky klub bude musieť za získanie služieb Lamparda vyplatiť derby čiastku vo vyše 4 miliónov libier. Na túto správu zareagovalo viacero futbalistov a manažérov na čele s ďalšou obrovskou legendou klubu Johnom Terrym. Po sezóne, ktorú mal Franks derby a vzhľadom k zákazu prestupov, ktorý Chelsea má, není na túto pozíciu nikto lepší. Pre neho aj pre klub je to perfektné načasovanie. Meniť manažéra bude aj Newcastle United, ktorého drest oblieká aj náš Martin Dúbravka. Je to sklamanie, no musíme oznámiť, že Rafa Benitez nepredlží zmluvu s našim klubom. Robili sme všetko preto, aby Rafa podpísal kontrakt, dohodnúť sa však nebolo možné. Znelo oficiálne vyjadrenie klubu. Okamžite sa začalo špekulovať o možnom nástupcovi španielského manažéra. Sky prišlo s informáciou, že o túto pozíciu sa zaujíma bývalý manažer Lestru, ktorý naposledy pôsobil ako dočasný manažer v AS Rím, Claudio Ranieri. Okrem Ranieriho sa sklonuje aj meno Giovanniho van Bronckhorsta, ktorý opúsil Feyenoord. A dokonce som postrel správy o príchode Avrama Granta. Takže uvidíme. Svoju bohatú hrácku kariéru definitívne ukončil aj legendárny Fernando Torres. Tento fantastický zakončovateľ to oznámil behom uplynulého týždňa. Bývalý útočník atletika Liverpoolu či Chelsea pôsobil naposledný v japonskom Sagan Tosu, ktorý sa tak stane definitívne jeho posledným klubom. Ďakujeme za krásne futbalové spomienky. Aby tých odchodov nebolo málo, tak jeden potvrdil aj David Silva. Ten po skončení nasledujúcej sezóny 2019-20 už ďalej nebude obliekať dres Manchesteru City a na Itiha definitívne skončí. V priebehu dvoch rokov tak City opustí ďalšia obrovská persona, ktorá písala tie najúspešnejšie dejiny tohto manchesterského klubu. Zo City vyhral Silva 4 tituly v Premier League a celkovo za Citizens odohral zatiaľ 396 zápasov s bilanciou 71 gólov a 129 asistencií. So zaujímavou správou prišiel bývalý záložník Barcelony Alexander Hleb. Ten sa do médií vyjadril, že Ronaldinho a Deco boli predaní Barcelonou z dôvodu, aby klub ochránil Lea Messiho. Ronaldinho a Deco prišli na tréning opití, to je dôvod prečo boli predaní. Barcelona sa bála, že stiahnu do Lea Messiho, povedal pre OKTV OK tento bieloruský futbalista. Predaný možno bude aj Filipe Coutinho, nevšak preto, že by pil. Veľa veci, ktoré sa napísali neboli pravdivé, ale aby som povedal pravdu, ani sám neviem, čo sa stane do ďalšej sezóny a pri Barcelone ešte ostaneme. Za 30 miliónov eur ju definitívne opúšťa brankárska dvojka Jesper Silesen, ktorý putuje do Valencie. Z podpísal kontrakt na 4 roky. A aby toho nebolo málo, tak opäť súvis s Barcelonou, aj keď už nie je aktuálny. Ich bývalý pravý obranca, jeden z najviac dekorovaných futbalistov vôbec, Dani Alves na svojom Instagrame potvrdil odchod z PSG. Svoje ďalšie plány však neprezradil. Hovorí sa o záujme čínskych klubov, brazílskych, a samozrejme medzi spomínanými klubmi aj Barcelona. Bavíme sa však o bulvárnych správach, ktorých výpovedná hodnota je veľmi nízka. Každopádne bude veľmi zaujímavé sledovať, kde tento fantastický pravý bek nakoniec skončí. Máme tu aj pár noviniek z talianskej série A. Gianluca Petráky sa stal novým športovým reagiteľom AS Rím. Táto pozícia bola v AS po odchode Mončiho od jary 2019 voľná. S klubom podpísal tento bývalý športový riaditeľ FC Turin zmluvu na 3 roky. Čaká ho však veľmi náročná práca. Bývalý manážer AS Rím Francesco, ktorý bol z funkcie odvolaný len na konci tejto sezóny, si našiel pomerne rýchlo nový klub. Sam Doriu Janov, z ktoré pre zmenu do AC Milano odišiel Gian Paolo. Bývalý vynikajúci útočník Pipo Inzaghi si taktiež našiel nový job. Stane sa manažérom druholigového Beneventa. A aby toho nebolo z Talianska málo, tak talentovaný Rodrigo Bentancur podpísal zo starodámo novú zmluvu, ktorá ho v klube udrží minimálne do roku 2024. Samozrejme tu máme aj súhrn všetkých zaujímavých prestupov za posledný týždeň. Pravý obranca Stefan Leiner zo Salzburgu prestupuje do Menchengladbachu za 12 miliónov eur. Wu Jong, ktorý bol súčasťou rezervy Bayernu, odchádza do Freiburgu za 4,5 milióna eur. Alexander Bittner, ktorého si môžete pamätať z účinkovania v Manchester United, končí vo Vitesse Arnhem. Vypršala mu zmluva. Veterán Dario Srna, ktorý naposledný pôsobil v Kaliari, sa rozhodol ukončiť profesionálnu kariéru. Len 17-ročný útočník z Janova Edi Salcedo sa stal novou posilou Interu Miláno. Nerazúry za tohto talentovaného futbalistu zaplatili 8 miliónov eur. Roberto Insigne opúšťa Neapol a mierí do Beneventa. Pablo Mafeo bude v nasledujúcej sezóne hosťovať zo Stuttgartu v Žirone. Tony Wilhena opúšťa Feyenoord a za 9 miliónov posilňuje ruský Krasnodar. Jordan Ferry z Lyonu prestupuje za 2 milióny do Montpellier. Nováčik francúzskej Ligue 1 Stade Brest získalo zadarmo stopera Denisa Bajna. Habib Majga končí svoje pôsobenie v San Etienne a v nasledujúcej sezóne si zahrá za méty. Luis Muriel zo Sevilla sa stáva novou posilou Atalanty Bergamo, ktorá zbrojí pred pôsobením v Lige majstrov. Talianský klub stal tento futbalista 15 miliónov eur. Ruben Garcia mení Levante za Osasunu, prestupová čiastka 3 milióny eur. Novou posilou Nán sa stáva pravý obránca Anderlechtu Denis Apiach. Tomás Vermeilen definitívne opúšťa Barcelonu. Vypršal mu kontrakt. Bývalý útočník Chelsea Franco Di Santo opúšťa Rajo Vajekano po čo nepredlžil s klubom zmluvu. A myslím si, že na samého Ameobiho si pamätáte tiež. Tento útočník opúšťa Bolton a stáva sa novou posilou Nottinghamu Forest. Predrag Rajkovič, ktorého poznajú snať všetci fanatici manažéra, prestupuje z Tel Avivu do Rés. Prestupová čiastka je neznáma. Ľavý obránca Jago mení Internacionál za Augsburg. Nemecký klub vyšiel tento hráč na 6,5 milióna eur. Matija Ban prestupuje z Kieva do Bolonie za 2,5 milióna eur a rovnako tak Fabio De Paoli z Kieva prestupuje do Sampdorie za 4,5 milióna. Quincy Promes vyjde Ajax Amsterdam na 15,5 milióna eur. Zaujímavý prestup semifinalistu Ligi majstrov. Jean-Lucas Flamenga sa stáva novou posilou Lyonu stredný záložník stal francúzsky klub 8 miliónov eur. Mark Cardona definitívne opúšťa Barcelonu a mierí do Osasuny za 2,5 milióna eur. Pablo Martínez zdarma posiluje ním. Jeho predchádzajúcim zamestnávateľom bol Štrásburg. Sampdoria získala na hostovanie len 20-ročného útočníka z Boki Juniors Gonzala Maroniho. Nick Powell, ktorého si taktiež môžete pamätať spôsobenia v United alebo z Vigenu, prestupuje práve z tohto klubu do Stoke City. Andrej Gomez presvedčil predstaviteľov Evertonu, ktorí ho z Barcelony vykúpili natrvalo. Karamelky stal 25,5 milióna eur. Brazílčan Igor sa stal 3 miliónovou posilou z Palu. Slovák Martin Valien, ktorý sa s Majorkou prebojoval do La Ligy, prestupuje do tohto celku už natrvalo. Hosťovanie z Kieva bolo úspešné a tak španielský klub zaplatil čiastku 1,5 milióna eur. Leandro Trossard schenku posilní Brighton. Ľavý krídelník vyšiel čajky na 20 miliónov eur. Xaver Schlager sa stáva novou posilou vlkov. Wolfsburg vyplatil Salzburgu sumu v hodnote 15 miliónov eur. Ruben Semedo z Zviareálu prestupuje do Olympiakosu za sumu 4,5 milióna. Toľko dnešné vilkoviny, ktoré vám priniesli akýsi prehľad všetkých zaujímavých vecí z tohto šialeného prestupového obdobia. Pevne verím, že sa vám podobne ako ostatné diely toto video páčilo, určite ho nalajkujte, aby sa dostalo opäť k väčšiemu počtu ľudí. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar.